Čaute, dneska vás tu vítam. Dneska budeme hrať Chicken Gun, ale idem do Digishopu zase. Dneska som bol niekde inde. Dneska budem hrať 2 a 3 až 4. Ja som urobil tú mapu. Dáme jeden hráč. Vidíte, to som minulé. Kde to je? Tuto. Tak to som Digishopa mapu a no veľmi bola. Resort, Lucas. Tu máme hotel a Digishopping máme tu. Digishop 2. Underground bunker. Spavujeme sa v house mape, pretože toto podzemná mapa nikde není. A keď otvorím tieto dve, tak vidíte, že to je zabarikádované. Ja potrebujem zavrieť dvere a zabarikádovať ich, takže nikto tam nemôže ísť. A sme dole pod tým Digishopom a vypadá to tak, že máme tu niečo nové. Vypadá to tak. Ideme do ďalšej miestnosti. To veľmi temnota je tu. Proste je to veľmi tma. A vypadá tak, že to sú nejaké mláky. Aha, ja sa musím uhýbnúť tým mlákam, aby sme mohli ísť ďalej. Ne, už zase bude tento mi naháňať. Ranuj! Dúfam, že on sa nemôže. On sa nemôže, ďakujem. Takže ak za tieto batón, prosím, ja chcem za tieto batón, ale potrebujeme natočiť veci o nich a to je zabarikádované, tak sa nemôžeme dostať von, ale môžeme ísť tuto a ne, Chicken nás chytil. Poďme preč, ne, zasekli sa dvere a teraz Chicken zožere. Chicken. Idem hrať 3. Tak. Zase budeme hrať sami. Tak. Digishop 3. 3 už nebude pod zemou, ale bude to v púšti. Takže v tomto šope to niekde má byť, áno. Bude to v tomto šope. To bude, potrebujeme, tu nie je nič, ale máme sem, tak to je portál, ten nás obere. Takže už som dala späť a máme to zase doma, Digishop. A takže sa nedeje. Nie je tu nikto. Ja som sám. Ne, počkaj. Ne, už zase. Ale no tak. Tam. Mám sa mu to prísť dvere. Ja si pôjdem touto cestou, je to správna. Vypadá to tak, že asi nie. Dvere. To vypadá tak, že
Furt co to děje? A on se zase teleportoval. Aha! On padl do zeme a... Nie! Mám tu bombu map už. Digishop 4. Plus. Takže utekli jsme někde do oceána. A to předtím asi bylo ten Digishop a je tam ještě ten Digishop, ale nějaký je změněný, protože pod vodou. A se zvýšila hladina prostě iba. Tam to portál. Tam se dostaneme nějak. Ale mám nějaký kyslík. Nemůžeme mať celý prázdny kyslík, lebo sa utopím a to by nebolo dobré. On aj tu prišiel. A teraz sa... Ešte k tomu sa aj ona... Ešte k tomu sa aj... Ešte k tomu aj plave. Takže rýchlo. Yes. Vonku sme. Sme vonku, prosím. Yes. Yes. A musíme utekať už musíme. Musíme ísť na hladinu. Ešte bude Digishop 5, ja sa pozrieme. Ešte aj Digishop 5, nie. A je páto, takže sme už utekli. Dobre, tak ja idem na hladinu. Dúfam, že sa to objaví nejaký portál na hladinu. Taký portál. Takže to je sa dá na hladinu. Yes! A ešte 5. Možno, že 5 už nebude ten. Digishop 5. Vypadá to jako takže kde jsme? Jsme v nějakých dungeonoch a má 0% kyslík, který se utopil a kdo to je? To je nějaká pištol. To si neberem. To bude určitě za chicken coiny, ano je to. A toto vypadá jako nějaký portál. A musíme upravit portál, tak a musíme tu dát tu oheň, aby jsme se portli odtiaľto preč. Padli jsme někde pod zem zase. Musíme nájsť kamene, potom nějaké dreva a z toho urobiť oheň. Nie, ještě torčku. Najdem sem hore. Aha, to je zamknuté. Rebrík a nič. A bude to někde v týchto barlách? Šrobovák. Ideme odolko ten zámok tamhle. Tak.
Jakou máme cestu ísť? Aha, to je láva. Iloba. Čakaj. Ne, mňa to tam nepustilo. Aha, musím to na zámok, tak ja to dopnem ešte raz. Ešte to teraz bude fungovať. Dúfam, že mu tam už pustí. Áno, ma to pustilo. Tak. Ktorým oným mám ísť? A, tu je. Jo, on to naháňa. Ja som to vedel, že to je jeho brat. Inak by nemal čierne tričko. Ešte pôjdete za mnou. Kde je to stena? Zase už. Tak. Zamknem dvere. Tak a máme tu niečo. A máme tu kamene. Takže... Jak to mám volé? Je takto. Takto. A to je stena. Máme tu... Čo je to? Dovolte mi, že zase bol za takou stranou, jakou sa kúka. Takou... Už sa kúka na tú druhú stranu, takže ja môžem prísť tuto, na bok. Sakura teraz kúka na ten druhý bok, takže môžem pre mňa prejsť. A zobrať onú styky. Pokud sa kúka na druhú stranu, takže ja môžem si jen preliesť a kúka sa na druhý bok, takže už tiež môže preliesť. Takže tu už nebude. Takže vypadá to tak, že už tu není. Ale ešte točku musíme nájsť. To nie je. Áno, LOL, konečne sa zabil. Máme gitaru, ale torčku aj. Ale čo sa deje? Rýchlo musíme ísť. Rýchlo potrebujem dostať ku toho portálu, lebo sa to celé zbúri. To sa tu veľmi trase. Kde je ten oheň?
Jak mám spravit ten oheň? Tak. Takže konečně.